Čo ja nespomínam teraz? Aha, zober ten výratok. Také budú otočené. Posláme sa tu na začiatok, vieš, akým prejdú. Štart! Žltá! Oranžová! Okno! Oranžová! Žltá! Okno! Modrá! Čakal, nech sa! Fakt, čo sa bojí? To si... Ja Jakub zastal modrá! Modrá! Naspal modrú, že nech sa otočí, poď sa tomu grať modrá. Ja som cítil, že sa ono odo mňa vzdialil. Zastal pred granátom, deť. To bolo perfektné. Rozmýšľam, čo je modrá. Uchol, Fox, vidíš, to bol ten tvoj. To bolo? A aj prskol? Ja som si s ním učiť, tak bude podľa